Ahojte, dneska si ukážeme, ako opraviť chybné aktualizácie vo Windows Updatoch. Ukážeme si to na chybe s koncovým číslom 643, ktorá, ako môžete vidieť na obrázkoch, trápi aktuálne viacerých používateľov. Keďže som nenašiel nikde na YouTube návod, ktorý by mi pomohol s týmto problémom, aj keď je ich strašne veľa, rozhodol som sa spraviť tento rýchly návod, ktorý zvládne naozaj každý. Takže, budeme k tomu potrebovať jednoduchý program, ktorý si stiahneme priamo zo stránok Microsoftu. Stačí, keď si do Google napíšete Media Creation Tool, dáte Enter a otvoríte odkaz, ktorý je zo stránok Microsoftu. Nebojte sa, všetky linky vám dám do popisu videa. Otvoríte si daný link. Mala by sa vám zobraziť takáto stránka. Tu budete mať prvý odkaz, aktualizácia Windows 10. Na to neklikáte, ideme nižšie a klikneme na tlačidlo stiahnuť nástroj. Stránka sa nás opýta, či chceme daný nástroj uložiť. Áno, stiahne sa nám klasicky do uložených súborov alebo tam, kde to máte nastavené. Stiahnutý súbor normálne otvoríme dvojklikom, klikneme na tlačidlo áno. No a teraz už iba počkáme, kým sa všetko potrebné pripraví. Následne klikneme na tlačidlo prijať. Opäť počkáme. No a teraz už iba skontrolujeme, či máme zaškrtnutú možnosť inovovať tento počítač. A klikneme na tlačidlo ďalej. Následne sa nám začne sťahovať aktuálna verzia Windowsu 10. Nebojte sa, nebudeme preinštalovať celý Windows, stiahneme iba jeho najnovšiu verziu a nainštalujeme ju tak, že sa nám nevymažú žiadne súbory, ani žiadne programy, ani žiadne nastavenia. Bude to prebiehať tak, ako keby ste klasicky aktualizovali Windows z Windows 10 na Windows 11. Tento proces môže chvíľu trvať v závislosti od rýchlosti vášho internetového pripojenia a rýchlosti počítača. Preto si ho teraz pre účely tohto videa zrýchlime. Po stiahnutí klikneme na tlačidlo prijať. A opäť chvíľu počkáme. My si video znova zrýchlime. Medzi tým, kým čakáme, môžeme si zavrieť internetový prehliadač a všetku našu rozpracovanú prácu. Čiže si pozatvárame všetky otvorené programy, uložíme si rozpracovanú prácu a počkáme na dokončenie procesu. Po dokončení by ste tu mali vidieť nainštalovať Windows 10 Pro a ponechať osobné súbory a aplikácie. Toto je veľmi dôležitý bod, preto ho nemeňte a nechajte ho nastavený takto. Následne klikneme na tlačidlo inštalovať. Potom sa začne inštalovať aktualizácia Windowsu. Počítač sa vám niekoľkokrát reštartuje a nainštaluje sa vám jeho aktuálna verzia. No a kým čakáte na reštartovanie počítača, môžete kliknúť na tlačidlo odoberať, čím mi veľmi pomôžete v ďalšej tvorbe. No a keď vám pomôžem s vašim problémom, budem veľmi rád aj za like. Tak, po niekoľkých reštartovaniach počítača si otvoríme nastavenia. Klikneme na položku Aktualizácia a zabezpečenie, Windows Update a dáme vyhľadať ďalšie aktualizácie. Počkáme na vyhľadanie aktualizácií. Pokiaľ nám neukáže žiadne aktualizácie a vidíme aktualizované a zelenú fajku so žiadnou chybou, výborne. Ak áno, dáme nainštalovať ešte ďalšie aktualizácie a znova reštartujeme operačný systém. Po reštarte dáme vyhľadať znova aktualizácie a počkáme. No a pokiaľ nám neukáže už žiadne aktualizácie a budeme vidieť zelenú fajku, je to výborná správa, pretože problém s poškodenou aktualizáciou bol úspešne vyriešený a ďalšie aktualizácie vám budú prichádzať už korektne tak, ako majú. Bonusový tip na záver. Možno budete vidieť aj voliteľné aktualizácie. Môžete si ich otvoriť a rozkliknúť, aké tam sú, ale zo svojich dlhoročných skúseností vám to neodporúčam dávať, pokiaľ sa počítač správa korektne tak, ako má. V tomto prípade to je ovládač Bluetoothu a internetu. Pokiaľ vám tieto veci fungujú, radšej ich neinštalujte a nechajte tak.
pretože mám skúsenosti, že voliteľné aktualizácie môžu spôsobiť problémy, ktoré sa inak nevyskytujú. Takže voliteľné aktualizácie radšej nechajte tak, pokiaľ vám všetko v počítači funguje správne. No a to je všetko. Ja vám ďakujem za sledovanie, viac informácií nájdete na internetovej stránke www.kozmali.sk a teším sa na vás v ďalšom videu. Ahojte!